som teraz na Slovensku na návšteve, tak som si uvedomil, čo mi vždycky hovorievala babka. Ona hovorila, že... Vlastne však ja ju zavolám, však je práve na návšteve, nech vám to povie ona. Joj, tu mám hovoriť tu? A počujú ma? No ja som vždycky papkovi rozprávala, že keď z tohto zemáku vie byť vodka, tak z teba, papko, tiež vie byť človek, ktorý rozpráva po nemecky. To som mu ja vždycky rozprávala, taký malý bol od zeme, ani meter nemal. Všetko, no povedala som. Dobre? A podaj mi barlu, papko, prosím ťa. No uznaj, nemá babka pravdu? Proste keď z toho hnusného, zahleneného zemáku vie byť čistá, priehľadná vodka, tak ty sa vieš tiež naučiť po nemecky. Wenn aus Kartoffel Wodka werden kann, kannst du auch Deutsch lernen, oder? Ja som si inak hovoril to isté, keď som bol menší, že v živote sa nič nenaučím, však to je proste ťažké, nedáva zmysel. A 10 rokov späť bývam v Rakúsku a učím ešte aj nemčinu ľudí na internete. Čiže pozri moju stránku, mám tam rôzne kurzy, alebo mi napíš a spolu sa na teba pozrieme, opravíme tvoju nemčinu, vycepujeme ťa jak zemák, budeš rozprávať jak zemák po nemecky.